Tak, senzus poznáš asi každý z nás. Kolega by vám chcel niečo povedať, tak urputne to beží. No, proste každý z vás má svoje mladí a myslím, že každý z vás pozná už skupinu Senzus. A všetci si ju možno aj neradi a možno aj radi zaspievate spolu s nami. Ja ani neviem vlastne, ako sa volá tá pesnička, ale to je úplne jedno. Keď šoféry naštartujú, Paťo? Keď šoféry naštartujú. Môžeme ísť na to? Poďte na parket, ideme sa zabávať, začína dnešný večer.